Si na lobby. Ja idem na Skywars. Ja som na Skywars. Už dávno. Nie. Nie si ho našiel, to Java sa skin. No, rýchlo štartuje. A tým poďme. Zelený. Nie, oranžový. A je takto známy. Dúfam, že nikto nie je známy. Prosím. Ja to čakám. Nie, už je takto známy. To nie je vôbec dobré. No všetko. Poď rýchlo modrý. Ty modrý, hej. Počkaj. Čaute. Čau, Kubo. Je to aj známy kamoš. Čo? Ideš na Minecraft, alebo ideme na môj server? Ja? Neviem. No počkaj. Čo? Hej. Aj s tým Matejom. No ale pôjdeme aj na Skyblock, okej? Hej. Ty máš tam tu, ja mám... Keď ideš ty natáčať, tak ja asi idem hned. A nie, natáčaj proste, nechaj to tam. No a... Ja nechcem byť natočený, chápeš? Ani ja. A tak dobre, no. Maťo, čo ideme? Počkaj, my sme na Minecraft a za chvíľu pôjdeme môj Skyblock. OK? No tak mi povedzte, keď. Lebo ja by som išiel, neviem. Dobre, alebo pôjdeme na druhý server, vytvorím nový. Nie. Ja by som chcel ísť neviem. Skywars by som išiel. A však my sme na Minecraft a hráme teraz Skywars, nie? Dobre, ale nič nebude, dúfam, počuť. Tu máš Blanko. Suka, bľať. Teraz som hral hru na CS-ku, nie? A teraz taký Rusi, ty kokso. Suka, bľať! Že... To mohlo byť isté. Dostávaj, Dragon. Alebo jak sa voláš. Za chvíľu už, Kubo, ideme, len však za chvíľu aj Skyblock. Máš nejaký luk? Ja? Nie. Toho sa pýtam. Hej. Čau, vieš čo mám?
Áno. A ty ma reportneš na